prvým bábetkom narodeným v roku 2015 u našej nemocnici je Komárňanka. Simoka Sentivanová, prvé dieťa svojich rodičov, sa narodila 1. januára krátko pred pol 8. večer. Novorodeniatko i jeho mamičku prišiel do pôrodnice pozdraviť, verný tradíciám, aj primátor Komárna Láslo Štubendek v sprievode viceprimátora Imre Knirša. Šťastnej rodinke popreli aj v mene samosprávy a mesta všetko najlepšie, dlhý, úspešný život, plný zdravia v kruhu milujúcej rodiny. Okrem nádhernej kytice určite prvorodičku potešila aj 500-eurová poukážka od mesta. Po dlhom období sa na úvod nového roka stretli v pôrodnici v ten istý deň pri pozdravení prvých detí roka aj zástupcovia samospráv Skolárová a Hurbanová. Gretka Ösi Skolárová sa narodila 4. januára a Ricardo Lakatos Hurbanová prišiel na svet o deň neskôr 5. januára.